Čaute ľudia, tu je Kasterol a tu je už môj druhý voice over. Dúfam, že ten zvuk bude o niečo lepší ako predtým, pretože teraz už ten zvuk nahrávam na mobil a teraz pozeráte AVG 104 343 na štvorke. Kocka je moju ausu a nálepky Half Variety z Polska a všetky scrambly a časy budete mať v popise. Takže čím by som začal, toto bude také informačné. Prvý dôvod je, teda ako keby prvý bod je ohľadom natáčania, prečo som teraz týždeň netočil, a to bolo z dôvodu pretože mi odišla kamera, akože nefungovala mi na to aplikácia, aby som mohol natáčať, čiže to bol jeden dôvod. A ďalší bol, že som nemal čas a bolo strašne veľa školy. A tretí bol, že mi odišiel editovací program, čiže iMovie. Proste neviem, čo sa s tým stalo, otvoril som iMovie a nešlo, čiže som to musel zasa nejako stiahnuť legálne. Takže druhý bod je súťaž vo Viedni, čiže Austrian Open, na ktorý pôjde tam samozrejme ja, Matej, Peter, Nikolás a všetky kanály, dúfam, že budete mať tiež v popise. Takže dúfam, že sa tam uvidíme. Tak ciele vo Viedni na súťaži dať single na trojke ako NR, prekonať svoje NR v AVG na 3x3, dať to, čo ja viem, tak sub 12,5 to AVG, alebo aspoň sub 13. Potom 4x4 tam mám, čo ja viem, AVG 1.5, 1 minúta 5 sekúnd a single okolo 50-ky. 3x3 OH single, neviem, možno tak 22, AVG 26 a 2x2 nie je to aspoň sub 10. Nie, ale tak ja dvojku vôbec netrenujem a mám na nej NR, čiže to je troška také divné, ale tak čo už narobíme. Takže to bola dvojka, čiže čo ja viem, tak AVG sub 5 a single okolo 2.9. A Megaminx, neviem, asi neprekonám svoj 2.24 single, ale tak AVG 3 minúty, single žiadny. A ešte 3x3 OH, AVG už som hovoril, na 3x3 OH, Pyraminx single nejakých 8, aby to bolo NR, a AVG pod 16, aby to bolo tiež NR, ale doma dávam tak 10, 9, možno 11. A to je asi všetko, v čom budem súťažiť. Takže všetky linky budete mať v popise, aj na registráciu na Austrian Open, čiže rakúske Open v úvodzovkách. A to je asi tak všetko. Dúfam, že sa vám toto AVG bude páčiť a to je asi tak všetko už. Takže čus a užite si video.